Pri výskyte vší vo vašom okolí používajte každý deň preventívny sprej Paranit proti všiam, aby sa zabránilo nákaze, prípadne začnite prípravok používať okamžite po dokončení odvšivenia, aby sa zabránilo opätovnému výskytu vší. Preventívny sprej Paranit proti všiam nastriekajte každé ráno na umyté a uterákom vysušené vlasy upravené obvyklým spôsobom. Ošetrite celú hlavu, najmä partie na krku a za ušami. Aplikujte 5 až 25 nástrekov podľa dĺžky vlasu. Vlasy nechajte prirodzene uschnúť bez vysúšania. Nepoužívajte sušič vlasov. Preventívny sprej Paranit je vhodný pre dospelých a deti od 12 mesiacov.